Golfos, Tutos, Chalasom, Golfos, Šorotos, Pablos, Juniors, Lobos, Koromos, Pomboros, Diočákos. Twilight. Hole in one. Ja nič. Skven. Ty si kokot. Ale díky, ako často si mu dal vyššie, počkaj. Nedáš. A prečo svietím? Svietiš. Easy, 3. Vidíme 3. 3. Dobre môj. Samo to, čo si dá ZT do mapu. Random? Ne? Random AC blok. Vieš, kokot. A to je dole. Či hore? Dole. Ja viem, že to je dole. Píšťan sa tak prešiel. Cez mi karsalo. Double boogie. Hole in one? Pár. Som myslel, že to do mňa napálíš. Samo pozor. Šťastko. Ja si sem dáme pozor. Viem. By si nespadol do jamy. Teraz keby bude... Hole in one. To sú čisté 2. Pozeraj. Easy. Dobre, ja som štvrtýka na začiatku. 1,5. To si jak dal? Dal odporúčan, no. Uuuu. Presne tak. To má vyšla puška. Dobre. Pôjdeš do diery? Nie, ešte by som... To je dobre hentade. Jak som ťa obejtol. Aha. Nepadol som dole. Nie, stoj. Stoj. Slnko stoj. Čierne s bielým spoj. Za ten kár. Tak. Yes. Na 5. Boha jeho. Tak. Ja sa Či neviem to ak dostať, hovno? počujem ma. Ani ja. Už tretie kolečko robím od tohto retardovaného kruhu. Počujem, aké ma zase hodí do tej jamy. Usman Dembele. Počujem, ja už niekomu vylepím. Ja už som v riti, ja už to nedám. Prosím, no. Tam. Ja si tých 14 zoberiem, no. Dobre, ja som ani nevystrelil dalo na odošac. Sa mal dojamky máš ísť. Do piče. Sa mal dojamky máš ísť. Sa mal dojamky máš ísť, nie okolo jamky. Tešilo ma. A mňa? To ma zaujímavé 1 na 3, hej. Dobre, boj. Štvrtá odmocnina. Štvrtá odmocnina z 5. Skoro. OK, valid. Serus, ne? Na 3 párne. A na 4. Bugy. Bugy. Sa mi ľúbi, že každé kolo vychodia achievementy z Steamu. Čauko. Spray and pray. Veľmi ďaleko som sa povedal. A ja.
Sprajem prej. Ja tam budem skôr. Choď. Na 3. Na 4. Haha. On par. Samo. No viem, koľko to je. Tak, to si 500 sa tam mám jak dostať. Aha. Tecky. Oh. To už tam nešiel. Brdy. Už to sru. Skús. A ja budem mať ready, no. No, to je ono. Pár. Podľa mňa, Samo keď kúkáš? dáš plnú na rovno. Nie, samo, to sa posral. Nie, samo pozeraj. Počkaj. No, No, nemusíš. no, dobre. Tak keď dáš OK. toľko Triple. na ten terč, tak Triple samo, prídeš easy. sem a padneš dole. No, Samo out of binds. takže keď dáš toľko tu do toho terču, si pôjdeš zaplávať. To som chcel schválne. Aj to si chcel. Teraz do proces. Už sa myslel, že vyletíš, man. Ale kde? Ja to mám všetko pod kontrolou. Easy. No, jeden bod, chápeš. Čo je napísané? Hole M. Precízne, samo, precízne. Kľud. Výkon, No áno. ty pes. Ty vole, Ukáž. No, fú! ty si taký parchant. Ty si taký parchant. To je skutočné. Ja som to mal mať na 3. Aha. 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 No, Aha. brdy. Na koľko si to dal? Na 3. Aha. Aha. Aha, tak na 7. Jakých 7? 5. 6. Boha. Musím dať holy one. Čistá gamba. Toto by šlo. Čistá gamba. Holy one. Čau, samo. Čau, Lukáš. Chodor ti hajzel. Také šťastie máš. Nie, určite. Ui. Ty kokos. Čau, samo. Čau. Na 6. Na 6. O 6. O.
Mhm. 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 Ach ja. Tak ty si úplný pes. To je ešte väčší pes. Aha. Aha. Hm. Koho kopíruješ? Ticho. Boha. Easy. Na 9. No neviem. Musím na Holy One. Mhm. Že choď už, ty retard. That's mi car. Na koľko si to dal? Na 5. Prosím, nie, netraf sa, prosím, netraf sa. Dá, pozor. Či 7? 7. Kam mám ísť? Ja viem. Á. Čo ti dá počúvať Dunaj? That's mi car. Lukáš, čo je? Tak, ty si pes. Ale pozri, ja to dám na jedno odtiaľto. Jak nič. Krásnych 5. Dali ti. Uťa všetci do riti. Tu čo? Ideme skákať z mola? Aha, ja už to vidím. Hole in one. Nie! Nie! Tak ti treba samo. Tak ti treba. O, prečo ryby? Prečo ma odliš to jednu hru už fakt. Tak na 2, no. Stoj ty baznecht. Yes. Nie. To máš tak na 6 alebo 7, no. Play a full game of Twilight. Magical. Aha.
pozor ten vinkel. Samo. To nikde nevidel. A pozri na tento gól napríklad, hej. Jaký gól? No tak divne chodí. Ja som čakal, že bude chodiť z jednej strany na druhú. Dobre môj. Pozri. Toto je vypočítané. Jemnučký dotyk. Bugy. Joj. Samé, nemôžem prejsť po tej dlhé. Skús nameriť vyššie a dať skoro po ňu. Skoro. Tak to fakt pomohlo, no. Nevidel. Average top laner. Ako ten gól. No. Vinkel. Ty kakas. Nemá šajnu. Presne tak. Príjemné zvuky to vydáva. Čo ti dáva? Kamera, tak to bol taký gól. To sa mu tam dám? Dobre. Nie, Čo mega to je? To čo bol za gól? Neviem. Proste z nulového holu gól. Yes. Sam už dávam gól. Dobrá. To chodoriti. Dobrá, Luky. To chodoriti, Dobrá. samo, ja mám tú najlepšiu cestu. Chodoriti samo. To jak si dal gól, ty hajzel. Z nulového holu zase. Ja som Roberto Carlos. Gól. Kap. To som fakt padol dole. Tak dáme to. Dobre, počúvam, ten branker ma začína sať, lebo už je nejak oné. Na steroide, alebo čo? Pozri, ja ti to ukážem, jak to dáva. Si nadbehneš a vystrelíš. A chodoriti. Takéto šťastie maj, veď už. To je skill. Ja som vedel, že za mňa je stena. Tu čo máme ísť? Čau. Čo? Si máš zaplávať. Gól. Čo? Kamo, to bol z mínusového uhlu, z mínusového, to ti hovorím. Aha. To som mohol spraviť skoro. Vinkel? To som poslal celkom. Nie. Že to nejde niekde preč. Dobre. Ísť na 3. No to si pozriem. Ja to dám tak na 3. Boha. Alebo na 4. To je buzerant. Alebo na 7, no. Počúvaj ma. Tam nejaké dobieham. Áno.
Keď sa tomu trafíš do papule na prvý pokus. Pozri. Yes. Gól. Tam je jamka, hovoríš. Tak sa dívaj. Go. Tak normálne ti uhne ten házel. Ty si ho A podplatil, čo? tebe čo musel spraviť? On sa aj nehýbal. Som doľava. Jakú silu tam mám dať akože? Nulovú? Aha, mám. Som na 4 gól. Zlým smerom si išiel. Joj, Joj. joj. Timing? Nedáš. Počkaj, Nedáš. timing je všetko. Nedáš, samo, Ježíš, nedáš, samo. Jak? To si nedal, to si nedal. Samo, čo bolo? Dobrý papulu. Ja ťa ešte predbehnem. Čokoláda. To čo Ja ma dúfam, že to je zastavilo? čokoláda. Bariéra. Samo nulový gól. Pozeraj sa. Nadbehneš si na nulový uhol. Hej. Ty. OK, podcenil som tvoje sily. Podcenil som tvoje sily, no. Ja viem. Zase na 2. Aha, alebo na 3. Lebo Čavo má oné ramene a vlkodlak. Alebo na 5. No tak. Som ty keď to... Kámo, ja úplne provujem, to ti hovorím. Daj vinkel. Ľavý vinkel. Ver mi. Nice. Píšem, teraz si ma predbehol. Dobre, nie. Ale Mám predbehol. veľké šťastie. Usman Dembele. Samoťa to gól. Zlú pozičku mám, ale dám. Kam ešte ma to vystrelí hore? Dobre, ja sa musím narovnať. Stoj ty házel, na 5. Točená? Gól. Na 5 je predreha púr. Idem. Bum. 6. 6-5. Poďme cecky. Včera Hegi, že vítaj cecky, ideme cvičiť. OK. Som vytasil. Chodoriť samo. Dneska ma bolia. Mám. Nešal si. Čo? Nič. Kúkaš? Točíš to? No, točím. To nevadí, Luky, ja to vystrihnem. Za fajko a 50 to tam nebude. Ani toto. Daj tam jeden, keď to tam, daj tam také edit, že... Que eu posto no TikTok. Quer ficar famosa, quer ganhar ibope. Quer ganhar ibope. Quer ficar famosa, já tu vai ganhar. Mas você tem que fazer tudo que os faixa mandoque. Quer ficar famosa, quer ganhar ibope. Quer ganhar ibope. Quer ficar famosa, já tu vai ganhar. Mas você tem que fazer tudo que os faixa mandoque. Zmietiť brankára. Op.
sa odrazil puk z bránky, že? Hej. Jeba, mám ten nulový nohor, no. Ide doprava. Vieš, z strany. Samo, hoved Doriak sa dáva mám. góly, aha. No, vidím. Dívaj sa. Sam Winkel. Sa to poplať čo? Nič to ešte dobehnem. Good luck. Tudo que os faixa manar, minha piroca que eu posto no TikTok. Quer ficar famosa, quer ganhar ibope. Quer ficar ganhar ibope. Quer ficar famosa, já tu vai ganhar. Mas você tem que fazer tudo. Čo ty pes? Tam, musíš ísť tam, presne tam. Hej, vidím. Jakže on to dal preč? Drbeti. Gól. Ja aj tam máme ísť, aha. Samo to nedáš. Škoda. Dobre, to musím dať na 0. pokus. Ja aj tam, až teraz svetlo, aha, dobre. Dobre, chodorite už fakt. Padol som dole. Nezmykár. Padol som zase dole. Dobre, no. Ak ty si buzerant. Toto jak je možné? No. Kukáš? Gól. Luky, ten bol Lukáškový. Ďakujem. On to je stále dobre. Hovorím. No ukáž sa. Mravčo, hlava sa preukáž. Ešte raz sa povieš, máš zlomený nos. Traf sa. Skryš ju. Luky, kedy ma chceš prebehnúť? Čo? Teraz. 6-7 OK, all in one. Ja mám veľmi mám kľud. Tu cukrky bežia. Dojdem z mapy. Ešte ja to dám. Zas som vyletel samo.